Takže čau ľudia, vítajte v ďalšej teda. Moje meno je Milk a dneska tu máme Minecraft Pocket Edition. Prvú epizódu a už som si to tu na trochu robil som si už aj kamene, lebo dneska tu bude taký ťažiací diel a budeme iba ťažiť a tak. A proste som si postavil nejaký ten mine, tu mám taký domček, nedokončený. Tak ideme na to. Žiaľ ešte nemám torčky. Nemám uhlie. Takže dúfam, že nájdeme nejaké to uhlie. Ja by som myslím, že mal by mať pri dome nejakú tú jaskyňu a tam mali by uhlie. Keď sa ešte dobre pamätám. Toto už mal byť vlastne druhý diel, len sa mi tamto nenatočilo. Dúfam, že toto sa mi natočí. No neviem teraz. Kde by tá jaskyňa mohla byť? No neviem, kde tá jaskyňa, tak asi budeme bez torčiek. A napíšte, či by som mal natočiť nejaký ten sketch. Tí, ktorí neviete, čo to je, tak nevadí, ja to ešte vysvetlím. A ideme ťažiť. Dobre ľudia, ja som späť a hovoríte, čo som našiel, keď som ťažil. Tada, diamanty. Našiel som už diamanty. Máme prvé diamanty. Dúfam, že ich tam bude aspoň 6 alebo 8. A teraz nájdeme... Ne. Dobre. Mám malý hopok. Dobre, ja radšej idem hore. Tak mám tu na diamanty, ja si to moc zabezpečím radšej. A ideme si upäť nejaké to železo. Tu som našiel už aj irony, máme ich asi takých 16 ironov a 0 uhlia. Uhlia som bohužiaľ nenašiel. Možno to je také skryté, len či my ich nevidíme. Tak aj tak nevidíme nič. A je noc. Máme tu na noc. Prvú noc. Zdráme. Tento boj má nevýhodu, že sa tu spawnuje veľa monstier. Jak na pušti, lenže viacej. Je lepšie. Ne. Beriem si postel. Postel dáme sem. A urobíme si podlahu. Tak
tak vyspíme sa a by sme si mohli upiec potom irony, ale jak ich upečieme? Ne, na to zapomnite. Nebudú ma tu nás zabíjať. Tak ja si tam ale asi potom tu sa to presuniem. Aby som sa už nezabíjal. Tak takto a takto. Ešte nejaká truhla. Dobre, upečeme si irony. Aha. Tak použijeme aspoň lopatu. Aspoň na pár ironov. A pôjdeme na ďalší. Aha, jeden iron. 2. Potrebujeme si tam najprv nejaké drevo. Majú dobrý bank, aby sme si takedy mohli v budúcnosti v takom 250. dieli urobiť aj nejakú tú vesničku. A áno, počuli si dobre, 250 dielov. Lebo tu budem točiť 250 dielov, možno aj viacej, keď ma to bude baviť. Takže sekielku som si, jak vidím, nemá spáliť ani. No, nevadí. Nevyhovorím mám v tomto drevu, že toto drevo sa príšerne seká. Áno, je to tak, príšerne sa toto drevo seká, ja ho neznášam, keď ho musím vysekať a ešte celý strom. Na to si berte proste aj novú sekerku, lebo s tým neťažíte nič. Mám aj nejaké tie patkiny, som našiel, keď som hľadal miestný na dom. A vidíte, ešte, že som si tam urobil doly, lebo keby som si neurobil tam doly, nemám ani diamanty. Ale prvý diel a diamanty. Nie to nejak odveci. Ale nie, ja som si tie diamanty vôbec nečítal. Ja som zažil, zapol som video, bum, a tam som si všimol, že tam boli diamanty. Tak som sa to rozhodol pustiť video a vidíte, máme diamanty. A nie je to žiadny cheat, žiadny creative. Cheaty mám vypnuté. Mám ich vypnuté. A... no proste dosekáme tento strom. A... hej, a videl som aj nejaký ten spawner, som počul. Veľa zombíkov som reálne počul. Tak aspoň máme sekierku na bojovanie. Keď budem posekávať aj toto. Už. Tak. Keď sme tu mali džunglu a tu nie púšť, to by bolo docela dobre. Púšť a džungla sú moje dve najobľúbenejšie biómy. Ale v starom Minecrafte na počítači bol nejaký ten bióm, už si nepamätám, ale myslím, že to bolo po vode kde. A to ešte keď som nemal ani mobil, ani také, ani Minecraft na PCčku. To bola asi taká prvá verzia, tak som to pozeral a tam proste to bolo. A budeme toto točiť možno tieto videa až do, neviem. A budeme tieto videa dlho točiť. Dosť dlho. A je, dobre. Tuto bola moja výhoda, že sú tu veľké stromy. A pozrite, koľko mám dreva. 128. To by mi stačilo na postavenie veľkého baráku. Ja tu dám asi tuna dreva. Toľko dreva, toho nepotrebujem.
Tak a počkám si na 2 dreva. No tak, ja to zatiaľ strihnem. Som späť a teraz tu máme ten okamih. Ideme vyťažiť prvé diamanty, ktoré tu máme. Dúfam hlavne, že ich bude aspoň 8. Že budem mať na kronpače, hlavne na kronpače, lebo aby sme mohli veľa ťažiť. Ale dúfam, aby tam nebolo málo diamantov, hlavne nech tam bude ich veľa. Samozrejme, tak tam ani diamantov nemôže byť, to by bolo iné cheat. Takže máme prvý. Druhý. Tretí. Štvrtý. Piatý. No, škoda, nevadí, 5 diamantov. Ale mám aspoň na kronpač a na enchant table. Tu je železo, to hlavne berem. A zlato. O, ne, späť. Jau. Ne. To ne. Tak ja to zatiaľ strihnem, alebo ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber, komentár a zatím ču.